Ahojte, takže dnes som sa rozhodla natočiť video, ktoré ste už dlhšiu dobu odo mňa požadovali a písali ste mi o ňom asi aj pol roka. A týmto videom bude aj everyday makeup routine, alebo teda moje každodenné líčenie. Toto líčenie nepoužívam úplne každý deň, pretože sú dní, kedy sa nelíčim vôbec, napríklad do školy sa už nelíčim takmer vôbec. A toto je také líčenie, ktoré používam väčšinou vo videách, akurát že vo videách si niekedy dávam ešte aj linku na oči, ktorú vám taktiež ukážem vo výrobkoch, ktoré používam, aj keď ju momentálne nemám na sebe a v tutoriáli nebude použitá. Ale toto líčenie používam, keď idem s priateľmi niekam von do mesta, alebo proste keď si chcem dať trochu viac záležať na líčení. Ale zase nie je to nič také výrazné a je to také jednoduchšie líčenie, kde použijem ale všetky prvky, ktoré sa asi použiť dajú. A dosť obkecávania, poďme na to. Ako prvé si nanesiem hydratačný krém a následne bázu pod make-up, ktorý nielen šetrí pleť, ale taktiež uľahčuje nanášanie samotného make-upu. Keď je tvár hydratovaná a pripravená na líčenie, môžem začať nanášať make-up. Nanesiem si malé množstvo make-upu na prsty a rovnomerne aplikujem po celej tvári. Potom make-up rozotriem pomocou Beauty Blendera do Stratena. Nesmiem zabudnúť na to, rozotrieť ho do Stratena až po oblasť krku, aby nebol medzi tvárou a krkom príliš veľký kontrast. Po make-upe pomocou končekov prstov nanášam tuhý korektor, ktorý je ideálny na krytie kruhov pod očami. I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. To isté zopakujem pri maskovaní nedokonalostí pleti. There's such a difference between us and a million miles. Make-up a korektor zafixujem púdrom, ktorý nanášam pomocou veľkého štetca. Čas na obočie. Podrobný návod na to, ako si líčim obočie, som nedávno zverejnila vo videu, ktorého link si nájdete v popise videa, takže túto časť môžeme preskočiť a rovno sa vrhnúť na líčenie očí. Ako prvé použijem mix pleťového a bieleho tieňa na zvýraznenie kosti pod obočím. Neskôr skombinujem dva jemné odtiene z paletky Naked 2 od Urban Decay a pomocou prsta ich nanesiem na celú plochu očného viečka. Do očného záhybu aplikujem pomocou blendovacieho štetca matný tieň tmavšej zemitej farby a vyblendujem taktiež do Stratena. Hello, can you hear me? I'm in California dreaming about who we used to be when we were younger and free. I've forgotten how it felt before the world fell at our feet. There's such a... Tento istý tieň použijem na spodnú časť oka, kde ho nanesiem pomocou krátkeho, širšieho štečeka. Ku spodným vonkajším okrajom oka aplikujem o pár odtieňov tmavší očný tieň na vytvorenie dymového efektu. Pomocou čiernych tieňov a štetca určeného na gélovú linku vytvorím jemnú, prirodzene vyzerajúcu linku, ktorá vytvorí optický dojem hustejších myhalníc. Líčenie očí dokončím nanesením dvoch vrstiev mojej najobľúbenejšej maskary. Poslednou, ale o nič menej dôležitou časťou a pre mňa teda naozaj dôležitou časťou a taktiež najzábavnejšou časťou z celého líčenia je zvýraznenie lícnych kostí pomocou môjho obľúbeného bronzéru od Benefit Kozmetiky a highlightu od MAC Cosmetics. Bronzer nanášam tesne pod lícne kosti, po okrajoch tváre, po hranách čelustí a po bokoch nosa pomocou zrezaného štetca. Väčším štetcom aplikujem highlight, ktorý slúži na zvýraznenie tváre a aplikujem ho tesne nad lícne kosti.
Už len nanesiem bázu pod rúž a môj denný look je hotový. Takže toto by bolo k môjmu každodennému líčeniu a ak by ste chceli viac takýchto návodov alebo ak by ste chceli, aby som viac točila make-up tutoriály, tak určite dajte tomuto videu like. Budem rada, ak mi do komentárov aj napíšete, aké video tohto typu by ste odo mňa chceli vidieť. Ja som napríklad rozmýšľala nad tutoriálom, ako sa líčiť ako Kendall Jenner alebo niečo také podobné. Takže ak by ste chceli vidieť líčenie určitej osoby, aby som vám to teda ukázala a snažila sa napodobniť, tak určite mi napíšte aj to. Taktiež budem rada, ak dáte môjmu kanálu odber a tuto dole v popise videa si taktiež nájdete aj link na môj vlogovací kanál, kde pridávam vlogy tak 3-krát do týždňa, aby ste videli niečo aj z mojich bežných dní. No a to bude k dnešnému videu všetko a vidíme sa pri ďalšom. Čaute!